Nebaví vás nečine sedieť pri prútoch? Lov na jemný feeder to je skutočná zábava. Za feederový prút spolu s navijakom s navinutým vlascom teraz u nás zaplatíte iba 39,90 €. Prút Zebco Attack Feeder dlhý 360 cm s akciou do 80 gramov je určený pre lov na riekach a v jazerách. Je univerzálny, vhodný aj na väčšie vzdialenosti a s mäkkou špičkou ho využijete aj na menších vodách. K prútu dostanete aj trojložiskový navijak s presne nastaviteľnou zadnou brzdou. Je spoľahlivý a jeho chod je overený aj pri väčšej záťaži. Navijak má sklápaciu kľúčku. Ako bonus ho navyše dostanete spolu s vlascom navinutým na cievke. Nebaví vás nečine sedieť pri prútoch? Lov na jemný feeder to je skutočná zábava. Praktické výsledky potvrdzujú, že doslova ako magnet na veľké ryby pôsobia nástrahy s prídavkom fluorescenčného farbiva. Teraz tu máme hit tohtoročnej kaprárskej sezóny. 8 mm plávajúce boilies s okamžitým diffusion double efektom. Táto nástraha okrem výraznej arómy obsahuje aj farbivo, ktoré sa po namočení do vody postupne uvoľňuje, vytvára veľmi silný fluorescenčný mrak a tým láka ryby aj z veľkej diaľky na vaše lovné miesto. Diffusion od Tandem Bites úplne eliminuje hmotnosť háčika a vo vode sa chová úplne prirodzene. Úlovok máte zaručený aj na revíroch, kde loví veľa rybárov. Stačí použiť magnet na ryby, plávajúce boilies, Diffusion od Tandem Bites. Nazrite pod vodnú hladinu, váš lov bude oveľa účinnejší a zábavnejší. S novým sonarom s GPS navigátorom Lowrance Hook 4 Chirp úplne jasne vidíte prekážky, tvar a štruktúru dna a tiež rozlíšite húfy menších rýb od trofejných kusov. Za skvelú cenu dostanete osvedčené funkcie v kvalite, ktorú zaručí iba Lowrance. Nový sonar zo série Hook kombinuje výhody technológie Chirp, teda dokonalého rozlišovania rýb a prekážok s technológiou DSI pre podvodnej fotografii podobný jasný a úplný pohľad na svet pod vašou loďou. Navyše so zabudovanou vysokocitlivou GPS anténou s overenými navigačnými funkciami Lowrance bude opakovaná návšteva vašich obľúbených lovných miest absolútne jednoduchá. Sonar teraz kúpite samostatne alebo ako cenovo zvýhodnený set spolu s akumulátorom a nabíjačkou. Nazrite podvodnú hladinu a váš lov bude s novým sonarom s GPS navigátorom Lowrance Hook 4 Chirp oveľa účinnejší a zábavnejší. Chcete si užiť rybačku bez starostí s člnom? Chcete loviť aj na neprístupných miestach? Máme pre vás najlacnejšiu zavážaciu loďku na trhu, Biteliner Digital s rokmi overenou kvalitou a v praxi overeným dosahom až 700 metrov. Predalo sa už viac ako 1000 kusov a rybári oceňujú jej jednoduchosť a vysokú spoľahlivosť. Krmenie alebo aj samotnú montáž dopravíte na lovné miesto pohodlne a rýchlo. Loďku ovládate pomocou joysticku iba jednou rukou, pričom v druhej držíte prút. Na vyvážanie tak nepotrebujete žiadneho iného pomocníka. Loďku Biteliner Digital si teraz ľahko môžete vylepšiť aj o sonar s dosahom až 180 metrov. Na brehu tak máte dokonalý prehľad o vode pred vami. Sonar pritom môžete použiť aj samostatne pri akomkoľvek spôsobe lovu. Chcete si užiť rybačku bez starosti s člnom? Chcete loviť aj na neprístupných miestach? Najlacnejšia zavážacia loďka Biteliner Digital vám vždy spoľahlivo poslúži. Chytáte na nerovnom alebo nestabilnom povrchu, kde je problém rozložiť vaše prúty? Váš problém vieme vyriešiť veľmi jednoducho a rýchlo. Použite cenovo mimoriadne výhodný a napriek tomu výnimočne robustný a stabilný Sports Transformer Pod. Je ideálny pre začínajúcich aj náročných rybárov. Jeho výhodou je možnosť jednoduchého nastavenia dĺžky každej nohy, čo oceníte hlavne v náročnom teréne. Sports Transformer Pod má transportnú dĺžku iba 85 cm, ale rozložený má až neuveriteľných 133 cm. Manipulácia s rodpodom je nanajvýš jednoduchá a ponúka množstvo variácií nastavenia. Ľahko sa prispôsobí každej situácii na vašom lovnom mieste. Sports Transformer Pod je vhodný na uloženie 3 prútov.
Chytáte na nerovnom alebo nestabilnom povrchu, kde je problém rozložiť vaše prúty? Váš problém vyrieši jednoducho a rýchlo Sports Transformer Pod.